Pomaly, pomaly. Poďaň, poďaň. Sadni, sadni. Zostaň, zostaň. Všetci sem! Máme tu nového kolegu, poďte sa zoznámiť. Nového ko... Júlo, ty čo máš úpal, to nie je kolega, to je nejaký pes. Nejaký pes? Toto je prvotriedny, vycvičený, policajný pes, ktorého nám poslali. Čo? My budeme mať nového psa? Na čo? No, sadni, sadni, sadni. Pozri, vidíš to? Akože na čo? Toto je čo za otázku? Na čo? Mal si vidieť, ako sa rozbehol na Ďoďa a Charlieho. Áno, teraz vonku. Vieš, ak vyštartoval? Okamžite vycítil, že majú zlé úmysly. No, tak čo, psíček? No čo, môj zlatý? Páči sa ti u nás? No? Mm-hmm. Možno sa mu nepáči oslovene psíček, neviem. Že má nejakú inú hodnosť, alebo čo? Podrž mi to. Auko? Auko? Hej! Dobre. Všetko v pohode, on sa oboznamuje s prostredím a... Aha. To je také normálne bežné správanie. Čo keď to tam očúra? Prečo by to tam očúra? Čo čúra? Hneď, prečo si očúra ani začal? Mačko, je si... Nie! Nič neočúra. Takéto psy, tie sa... Tie sú aj na toto vycvičené. Oni dokážu nečúrať niekoľko dní. To nejak ty, prepáč. Oni sú profici. Ja sa psov bojím. Ja nechcem takého kolegu. Bocha, ty máš nečisté úmysly. Iba tí ľudia sa boja psov. Kde je Kováč? Prečo tu nie je? Na obede. Že všetky dôležité udalosti premeška. Hrozné. Igor, kam ideš? Ja idem, ja tam mám papiere, ktoré potrebujem. Ja tie papiere nepotrebujem vôbec. Na čo? Julo, a si istý, že sa oboznamuje s prostredím? Lebo podľa mňa to tam demoluje.